Barani oživia legendu. Kutálej súdek je predsa tá súťaž. Súťaž? To sa kutáleli súdy, odtiaľ to až do Turej. A spolu s trúbami rozflakami ich jak muchy. S paštikármi ste zatiaľ vždy prehrali. Vyrazia za víťazstvo. Kutálej! No tak kláčte, ne? Ale však kláčime, len strašne sa to šmíka. Úplne nové. Oco! Čo je? Ja už to neudržím. Zastav ty to! Prázdniny už v stredu o 20:35 na Jojke.